Okamžite poď sem. Ale veď dnes chcela pomáhať Nina. Čo majú znamenať tie trojky z nemčiny? No to, že mi tá nemčina nejde, nerozumiem tomu. Nerozumieš tomu preto, pretože sa neučíš priebežne. Keby si sa učila priebežne, tak tomu rozumieš. Ale tá gramatika je strašne ťažká. Čo je? Vy čo tu kričíte? My nekričíme. Iba riešim s tvojou dcerou známky, ty si o tom vedel? Dnes som to zistil. To je čistá katastrofa. My normálne musíme zohnať doučovanie. No, ale nemčinu doučuje len... Vieš kto? Ty ani nevyslov Jelinkovej meno. Ale Zlatko, však to bude najlepšie, veď ju učí, no tak... Len cez moju mŕtvolu. Dobre, dobre. Ja len nahlas premyšľam. Ja aj tak ty premyšľaš. Hej. Otvorím! Tak keď teda premyšľaš, tak premyšľaj. Keď ju to nenaučila na hodine, tak prečo by ju to mala naučiť na doučovanie? Ale ja niečo vymyslím. Čaute. Nazdar. Už ste počuli, že Braňo vyhral tých 10 mega? Počuli. Už aj videli na novom fáre. Je tu Huďo? Kde by bol? Ten bez večera neodíde. Idem za nimi.